Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Prítomný priebehový čas. Ja prichádzam. Nie, ja idem, ty prichádzaš. Robím z toho vetu. Ja idem. Ty prichádzaš. Bira içiyoruz. Pijeme pivo. Pivo. A pijeme. Git. Choď. Ja idem. Ben gidiorum. Sen geliorsun. Ja idem, ty prichádzaš. Ja. Príď. Na slovičko príď, konkrétne na spojenie Banagel, príď ku mne. Mám pripravené video, ide o turecký rap. Banagel. Kuzu ve kaplumbağa çorba içiyorlar. Jáňa a korytnačka polievku pijú. Ičiorlar. Kuzu ve kaplumbá čorba ičiorlar. Pes prichádza. Kepek. Geliyor. Onlar bana geliyorlar. Oni ku mne prichádzajú. Oni prichádzajú ku mne. Vták je to jablko. Kuš. Elmají. Jíjor. Deti jedia koláč. Čočuklar. Pasta. Môžeme dať aj nejaký koláč. Bir pasta. A jedia. Stačí dať jíjor. Nemusím dávať jíjorlar. Prichádzam. Ben geliorum alebo len geliorum. Ty prichádzaš sen geliorsun alebo len geliorsun. Alebo keď to dáme množné číslo alebo vykanie geliorsunus. Jem jablko. Elma. Môžem tam dať na začiatok ja, aby som mohol dať, že nejaké jablko. Takže dám Ben, Bir Elma a Jiorum. Ben, Bir Elma, Jiorum. Piješ vodu, ona pije pivo. Sen su ičiorsun. Ona o bira ičior. To by malo byť posledné. Perfektne.